Košičanov sa prišli zabaviť a zároveň spoločne rozlúčiť do športového areálu s posledným dňom v roku. Tento Silvester je najlepší Silvester, to je pán! Pre občanov sme mali a návštevníkov vlastne rozlúčky so starým rokom pripravený punč, čaj, hudba, ohňostroj ako zladeč každý rok. Sice ako každý rok, ale s určitými obmenami. Už pred Vianocami si obyvatelia mohli všimnúť novú výzdobu v meste, ktorú každoročne tradične rozširujú. Vianočný stromček na križovatke Partizánskej a Bystrickej a obrovského aniela v parku pred kultúrnym domom. Ale zmeny sa udiali aj na Silvestra. Zmenil sa dodávateľ ohňostroja, ale aj kapela na pódiu. Tak tento rok sme pre našich obyvateľov pripravili zase doplnenie viažšej výzdoby, aby to mesto bolo z roka na rok krajšie. A samozrejme, že sme pripravili taký tradičný spoločný Silvester s ohňostrojom, ktorý bol dokonca lacnejší ako po minulé roky, lebo sa vymenil dodávateľ a vyzerá, že je aj krajší. Nie len krajší, ale tohto roku polnočný ohňostroj trval celých 25 minút. Na pódiu prítomný netradične po prvý raz zabávala domáca kapela Arkon. Užívali si to nielen domáci, ale aj kapela. Ja by som chcel za kapelu Arkon všetkým popriať do nového roku hlavne veľa zdravia, veľa šťastia, nech sú všetci usmiatí a nech sa majú všetci radi, lebo to je to najdôležitejšie. Všetko dobré do nového roku vám prajem. A to si už po polnoci priali všetci prítomní. Samozrejme nechýbalo prianie primátora, slovenská hymna a neviazaná zábava. No tento raz bez incidentov a delobuchov pod nohami, dokonca organizátori nenašli po skončení ani jednu rozbitú fľašu. Nebyť mládeži, ktorá to prehnala s alkoholom a ktorí zase prehnali sanitku, ale to už asi patrí ku koloritu silvestrovskej noci. Dokonca ani mestská polícia nezaznamenala tento rok v meste väčšie incidenty a aj koše zostali celé. Jedine počas zábavy sa stratil jeden mobil, ale ten sa hneď našiel a pri záverečnom upratovaní na oddelení kultúry skončila jedna kapuca z vetrovky a igelitka so šampanským a borovičkou. Majitelia majú teda šancu ešte dotiahnuť silvestrovskú noc do úspešného konca niekedy na budúce, alebo si to takto nechali odložiť do budúceho Silvestra. Oficiálna zábava trvala do pol druhej hodiny ranej a aj to kapela nadsluhovala kvôli roztrhnutým strunám a väčším vynúteným prestávkam. Každopádne treba tento raz pochváliť nielen organizátorov, ale aj zabávajúcich sa, že snáď už našli tú správnu mieru na zábavu. No a na úplný záver ešte tradičné novoročné želania. Všetkých Arnovičanov pozdravujem. V novom roku im prajem šťastie, zdravie, lásku, pohodu v rodinách a aby tento budúci rok bol možno lepší, krajší ako ten, ktorý sme sa teraz rozlúčili. Ja by som chcel zaželať všetkým obyvateľom mesta, aby sme sa možno viacej tak jeden druhého si vážili, viac sa rozprávali, menej hádali, pretože mi chýba také, skutočne takéto dobro v tých medziľudských vzťahoch. V poslednej dobe, ako keby sa vytrácal. Chcem zaželať všetkým pokoj v rodinách, nech sa vám darí v osobnom, súkromnom živote a aby ste ten nový rok strávili skutočne šťastne, aby zlé veci sa vám vyhýbali zďaleka.